čo je? Ešte raz. No teda. Čo sa robí? Dým. Eduardo de Santos. Lope de Vega. Som aspoň učesaný. Počúvaj, teraz robím video. A čo máš tu? Kartičku. Dám ti takú srandu, strčiť do televízora a budeš sa pozerať aj na fotky. Mne už aj baba, keď ti začnem kýchať, ona už mi nehovorí na zdravie. Ale to už nemá význam. Lebo to ti aspoň 10 rokov kýchnem. Môj otec tak vedel, keď má nádchu, tak tabak si dá do nosa. Aj 30 až 40 raz ja bol po nádche. On tak